Poslednú dobu ľudia stále viac a viac rozprávajú o tzv. Nanosatoch alebo CubeSatoch. Tu máme kópie dvoch z nich. Vedel by si nám vysvetliť, čo to vlastne je zač? No, CubeSat je veľmi malá družica, tzv. Nanosatelit. Toto je CubeSat veľkosti 1U, takže najmenšia jednotka CubeSatu. Má objem 1 litra a veľkosť 10x10x10 cm. Je to vlastne plnohodnotná družica, ktorá zbiera vo vesmíre dáta, spracuje ich na palube a posiela výsledky na Zem. Sú aj väčšie CubeSaty, z takýchto jednoúčkových jednotiek sa dajú zložiť väčšie, ako napríklad tento trojúčkový nanosatelit. Má veľkosť 10x10x30 cm. Tie najväčšie CubeSaty majú 12 alebo dokonca aj 27 unitov. Asi prvá vec, čo človeku napadne, že tieto družice sú trošku malé. Tak čo vlastne dokážu robiť? Ako som už povedal, je to vlastne plnohodnotný satelit. Dokáže vo vesmíre zbierať dáta, spracovávať ich, posielať výsledky na Zem. A tieto CubeSaty fungujú vo vesmíre bežne aj viac ako 3 roky. Vedel by si nám na takých príkladoch vysvetliť, že aké vlastne majú vedecké a aké majú komerčné využitie? No, toto je model nanosatelitu, na ktorom pracuje aj časť mojej vedeckej skupiny. Tento satelit bude zaznamenávať tzv. Záblesky gamma žiarenia. Záblesky gamma žiarenia vznikajú, keď veľmi hmotné, rýchlo rotujúce hviezdy sa zrútia do čiernej diery, alebo keď splynú dve neutronové hviezdy. Pri týchto javoch vzniknú veľmi krátke, ale veľmi intenzívne záblesky gamma žiarenia, ktoré vieme detegovať aj takýmto malým prístrojom. Toto je príklad vedeckého využitia. Komerčné využitie. Napríklad v San Francisku je firma, ktorá sa volá Planet a ona prevádzkuje celú flotilu takýchto trojúčkových CubeSatov, ktoré majú na palube kameru a snímajú povrch Zeme s stredne dobrým rozlíšením, ale každú časť Zeme odfotia niekoľkokrát za deň. Čiže majú vedecké využitie, majú komerčné využitie, tak mohol by si nám na tomto modeli vysvetliť, čo sa v nich vlastne nachádza? Tento satelit, vlastne tá CubeSat norma definuje, že aká má byť tá kostra satelitu. Vlastne tá kostra musí obsahovať tzv. Kolajnice, po ktorých sa ten satelit vyšmykne z deployera. On je vypúšťaný tak, že ho tak odstrčí pružina a potom ten satelit už len letí samostatne vesmírom. A potom ten satelit má určité svoje subsystémy na takýchto doskách. Na tých doskách sa nachádza napríklad batéria, ktorá sa nabíja pomocou solárnych panelov, ktoré pokrývajú ten nanosatelit. Na každej družici musí byť rádio, ktorým posiela výsledky na Zem a potom je na nich napríklad palubný počítač, ktorý spracúváva dáta a rôzne senzory, ktoré už závisia od konkrétnej misie. Takže toto sú reálne repliky skutočných satelitov, na ktorých práve pracujete. Áno, toto je replika satelitu GRB Alpha, ktorý poletí do vesmíru v marci budúceho roka na ruskej rakete Sojuz Bajkonuru. A toto je vlastne replika generického trojúčkového satelitu, ale veľmi sa podobá na český satelit Vezuviusa 2, ktorý tiež má na palube dve naše detektory zábleskov gamma žiarenia. Tento satelit bol odoslaný na vypustenie minulý týždeň a bude vypustený do vesmíru už v decembri tohto roku. Podľa teba predstavujú takéto malé satelity budúcnosť výskumu a využitia vesmíru? Istým spôsobom áno, lebo oni budú krásne doplňať prácu tých veľkých družíc, ktoré majú aj niekoľko tón a stoja niekoľko 100 miliónov alebo dokonca niekoľko miliárd dolárov. Tie veľké družice stoja veľa peňazí a ich vývoj trvá hrozne dlho, aj 10, 20, 30 rokov. Takýto satelit stojí rádovo niekoľko 100 000 eur a jej vývoj trvá menej ako 3 roky. Takže sa pri vývoji takéhoto satelitu dajú využiť tie najnovšie technológie. A keď človek má nejaký dobrý nápad, tak s nimi dokáže robiť skutočne špičkovú vedu. Sú to najmenšie satelity, aké poznáme, alebo existuje niečo ešte menšie od týchto? Ešte existujú tzv. Pikosatelity, ktoré majú veľkosť 5x5x5 cm. Do nich sa zmestí akurát to rádio alebo nejaký malý senzor. Takže keď človek má nejaký veľmi dobrý nápad, tak môže vypustiť aj ten pikosatelit.